ja som Vali a vítam ťa u ďalšieho jogového videa. Tentokrát to bude taká krátka chuťovka, ktorú si môžeš dať kedykoľvek počas dňa, ideálne ak si v sedavom zamestnaní, tak si to môžeš dať trebárs pred obedom. Je to kratučký flow, ktorý práve pomôže s natiahnutím tela a s rozhýbaním tých častí, ktoré trpia práve v tom sedavom zamestnaní. Takže ak si ready, poďme na to. OK, dnešnú prax začneme v stoji, takže poď sa postaviť pohodlne, tak zhruba chodidla na šírku tvojej panvy a skús sa len jemne rozhýbať zo strany na stranu. Pokrčené kolena kľudne nechaj, len jemne rozhúpaj ruky sprava doľava. Môžeš si zavrieť oči, prípadne si nájsť bod na zemi, alebo si pozerať sa cez špičku nosa do zeme. A kľudne pridaj na rýchlosti. Hlavne ak máme sedavé zamestnanie, alebo sme strávili väčšinu dňa na gauči, trebárs, tak je ideálne sa trošku rozhýbať. Super, ešte chvíľu. Pošli dých do brucha, do spodných rebier. Paráda. Tak, poď sa pomalinky zastaviť. Uvoľni ruky pozdĺž tela, kľudne môžeš trošku vyklepať, vyhopsať sa z toho. Tak aby sme tú energiu trošinku rozprúdili. Super, zastav sa na strede. Môžeš rovno zavrieť oči, uvedom si chodidla v podložke 3 oporné body. To je teda bod pod palcom, pod malíkom a tvoja peta. Skúsať cez tieto body pomyselne zakoreniť a z toho chodidla sa vytiahniť do výšky za temenom hlavy. Pod nádychom spraviť aj veľký kruh ramenami dozadu, lopatky sa spustia po zádach. A poďme ešte dvakrát nádych. S výdychom pustíš ramena dole. Posledný krát nádych vytiahneš a spustí ramena, pravú lopatku po pravej strane, za ľavú po ľavej. Poď na malú chvíľku zavrieť oči, uvoľniť mimiku, jazyk v ústach, zaktívni aj stred tela, čiže panu svoje centrum dostaň pod seba, zase rovina, panva, srdce, hlava. Ruky uvoľnené pozdĺž tela. Super, a s ďalším nádychom poď vytiahnuť dlane nad hlavu, ako by si držala veľkú loptu medzi dlaňami, čiže nechávaš priestor. Poď sa s nádychom pozrieť vzhúru, špička nosa hore k oblohe. S výdychom spustí bradu zase dole k hrudníku, ruky ostávajú. Uvedom si, čo sa deje v krčnej páteři, chrbtici a nádych. Vytiahnem zase špičku nosa hore k oblohe. S výdychom dolu. A ešte jedenkrát vytiahnem špičku nosa hore. S výdychom vrátim na stred. Tak, poď teraz pravé chodidlo za ľavé. Chytáš ľavou dlaňou pravé zápestie a nádych, akoby cez nejakú prekážku sa naťahuješ do ľavej strany. Natiahnutie celého pravého trupu. Môžeš viac pokrčiť ľavé koleno. Zhlboka sa nadýchni. Pozri pod pravú pažu. Nádych a výdych. Super, poď vrátiť na stred. Zase držíš veľký balón medzi dlaňami, rovno ľavé chodidlo za pravú nožku. Poď chytiť teraz ľavú dlaň, nádych, akoby cez prekážku sa naťahuješ do pravej strany. Zase vnímaš, čo sa deje na ľavej strane tvojho tela. Nádych, rebra sa rozpínajú, mrkni po podpažu. Super. Ešte jeden veľký nádych. Výdych a pomalinky vráť na stred. Tak, opäť akoby veľká lopta medzi dlaňami. Poď sa pozrieť hore. Skús prejsť na špičky. Áno, ja viem, je to náročné s tým pohľadom vzhúru. Tak opatrne vedome skús ísť na špičky. Trošku aj pre náš mozog niečo. S výdychom uvoľni chodidlá zase do podložky, dlane pozdĺž tela a prejdeme na prednú stranu podložky. Tak, dáme si trošku taký menší flow. Pod nádychom vytiahnuť ruky nad hlavu, spojiť dlane do jemného záklonu a s výdychom hlboký predklon
Kľudne cez pokrčené kolena. Spusti hlavu, môžeš tu pokývať áno, nie. Výdych kľudne ústami, kedykoľvek to potrebuješ. Poď teraz, jak si v tom predklone, preručkovať na ľavú stranu. Zase naťahuješ pravú stranu trupu, na chvíľku zastav. Kľudne môžeš pracovať aj s vystretím nôh. Super, výdych, prejdi cez stred. A poď na pravú stranu, zase vnímaš ľavú stranu trupu. Obe chodidlá ostávajú v podložke rovnomerne. Nádych a výdych. Super, dlane vráť na stred. S nádychom teraz ruky na stehná, rovná páteř, polovičný predklon, lopatky k sebe. S výdychom podať dlane do podložky a odstup do psa s hlavou dole. Ak je to prvý pes hlavou dole, alebo je po dlhej dobe dnes, tak si poď na chvíľu prestúpať z chodidla na chodidlo, ponaťahovať celú dĺžku nôh. Odtláčaj sa od oboch dlaní a našim cieľom je hlavne dostať páteř do čo najväčšieho natiahnutia, takže naozaj sa odtláčaš od dlaní, sedacie kosti smerujú hore k stropu. A potom poslať zase dých zhlboka do brucha, do spodných rebier. Kľudne už v tom psovi môžeš nájsť statickú pozíciu. Päty sa ťahajú do podložky, ale vôbec nie je dôležité, aby sa dotýkali podložky. Skôr nám ide o to vyťahovať zadok smerom vzhúru a spodné rebra vtiahnuť do tela. Takže sa neprepadáme v páteři, ale aktívne pracujeme so stredom tela. Super. Pod s výdychom ukotviť ľavú nohu do podložky, pravú zdvíhaš, aktívne chodidlo. Boky sú zavreté a s výdychom poď pritiahnuť koleno k hrudníku a skúsi doťapnúť medzi dlane. Zadné chodidlo ide do podložky, vystúpaš do nízkeho výpadu a dlane idú pred hrudník. Zastav sa, nadýchni sa, pozri pred seba. Super. S výdychom poď odložiť dlane do podložky. Tentokrát pôjdu obe z vnútornej časti chodidla. Chodidlo pravé môžeš odstúpiť na úplný kraj podložky, takže otvárame pravú kyčel, pravý bok. Celé chodidlo je v podložke, skúsime ísť aj dlaňami do podložky, ak by to pre teba bolo moc. Môžeš ísť na prsty, prípadne si pomôcť blokmi alebo nejakou väčšou knihou. Môžeme sa tu zhupnúť zo strany na stranu. Skús ale otvoriť hrudník, pozrieť pred seba. Zase zhlboka dýcham do brucha, do spodných rebier. A teraz zdvihnúť pravú ruku pred seba, oblúkom za seba a pozrieš sa za nohou vzadu, za pravou nohou. Kľudne môžeš prejsť na prsty, opäť ak by to bolo nekomfortné. S nádychom prejdi zase na stred, obe dlane z vnútornej strany chodidla pravého. S výdychom, ak tam máš rozsah, môžeš prejsť až na predlaktie. Ak nie, tak ostávaš na rukách. Podľa nádych, výdych otvárame pravú kyčel. Super. A zase sa vrátim na dlane. Vrátim do stredu chodidlo, olemujem pravé chodidlo k ľavému, pozícia prkna. S nádychom ostávam, s výdychom idem úplne na podložku. Nádych panva do podložky, otváram hrudník, nízka kobra. S výdychom späť do podložky a pes s hlavou dole. Super, zase sedacie kosti sú najvyšší bod tvojho tela. Aktívne sa otláčaš od dlaní a skúsi tu dať nádych, výdych, zase spomaliť. Tak, poď ukotviť tentokrát pravú petu, ľavá noha ide do výšky, boky ostávajú zavreté, chodidlo ľavej nohy aktívne, s výdychom pritiahni koleno k hrudníku a skúsime doťapnúť medzi dlane. Zadné koleno ide do podložky. A poďme prejsť do nízkeho výpadu ruky pred hrudníkom.
Vždy si môžeš otestovať to zadné chodidlo, či je lepšie na nárte alebo na prstoch. Zhlboka dýchaš do brucha, do spodných rebier. Paráda. Poď opäť uvoľniť dlane do podložky a tentokrát ľavé chodidlo ide na kraj podložky, obe dlane idú z vnútornej strany ľavého chodidla. Poď skúsiť otvoriť hrudník, pozri pred seba, ak by to bolo moc, vždycky môžeš ísť na brúška prstov alebo na bločky. Ťažisko sa spúšťa dole do podložky. Nádhera. Tak a poď teraz ľavú ruku poslať pred seba, oblúkom vzad. Kľudne sa zdvihni na brúška prstov, pravej dlane pozri za seba. Pošli tam dých. Super, a pomalinky vráť zase dopredu. Tak ako aj na druhú stranu, ak chceš otestovať, poď prejsť na predlaktia. Ak tam ten rozsah máš, ak ho tam nemáš, vôbec nevadí, môžeš si pomôcť aj bločkami, alebo sa pokúsiť vyskúšať niečo nové. Super. A s nádychom vrátiš opäť na dlane. Poď vrátiť aj chodidlo do stredu, olemuješ, s výdychom poď prejsť do plenku. Nádych v pozícii prk na aktívny stred, s výdychom poď úplne do podložky. Nádych, nízka kobra. Otváraš hrudník, lopatky k sebe. Výdych do podložky a pes hlavou dole. Sedacie kosti, najvyšší bod tvojho tela. Paráda. Dých opäť smeruje do brucha, do spodných rebier. Snažíš sa zaplniť každým nádychom celý trup svojho tela. Vydýchni a s ďalším nádychom buď na niekoľko krokov alebo jedným veľkým krokom zase do hlbokého predklonu. Tak, s nádychom dlane na holene alebo na stehna, paže obopínajú hrudník, celé záda sú rovné. S výdychom hlboký predklon, poď teraz chytiť svoje palce prostredníkom a ukazováčkom a poď sa skúsiť pritiahnuť brucho k stehnám, hlavu smerom ku kolenám, lakte idú do strán, lopatky sa stále a ramená ťahajú smerom od uší. A s výdychom možno ešte kúsok hlbší predklon, sedacie kosti naopak smerujú hore k stropu. Obrovský streč pre tvoju páteř, ale aktívny. Využívame zároveň aj silu brušných svalov. Super. Poď uvoľniť. Chodidla teraz pôjdu na šírku tvojej podložky, prsty von z podložky a poď pomalinky pustiť ťažisko smerom k podložke. Ruky sa spájajú pred hrudníkom, lakťami otláčaš kolena od seba i jogínsky drep. Ak o niečo nám v tej pozícii ide, tak je to práve to držať sa čo najviac rovných zad. Takže ak by to pre teba bolo hodne, že tu kolapsuješ a nie je ti tu príjemne, skús ísť trochu vyššie, prípadne poď kľudne na špičky v tom jogínskom drepe, ale tak, aby sme tu páteř zase dostali do jej čo najväčšieho rozsahu natiahnutia. Na moment sa zastav. Môžeš kolenami jemne tlačiť do rúk, ale súčasne tými lakťami odtláčať kolena, vnútorné stehna od seba. Super, nádhera. Tak, poď pomalinky sa z toho drepu ešte znovu dostať do hlbokého predklonu. Chodidlá podať na šírku svojich bokov. A s nádychom poď vyrolovať celú páteř do stoja. Hlava pôjde na záver. Super. Uvedom si zase oporné body svojho chodidla. Ostaň v tom stoji na šírku bokov. A poď ešte raz s nádychom vytiahnuť ruky nad hlavu, ako by si držal veľkú loptu, veľký míč.
A s výdychom len rotácia do strednej časti tvojej páteře, chrbtice do ľavej strany. Takže otváram do veľkého T, pozerám sa za zadnou rukou. Na chvíľočku zostanem, dýcham. Super, s ďalším nádychom vytiahnem ruky nad hlavu a to isté do druhej strany. Takže zase zo strednej časti tvojej páteře rotácia. Panva sa stále pozerá smerom vpred. Pohľad tentokrát za pravou rukou dozadu. Ešte zostaň chvíľu. Super, s nádychom vyťahnem obe ruky vzhúru. Zase pod výdychom do hlbokého predklonu. Nádhera, uvoľni hlavu, kľudne zase pokývaj. Áno, nie. Tak a poď zase do toho jogínskeho drepu. Teraz už v ňom nebudeme ostávať dlho, spustíš len ťažisko a cez ten jogínsky drep prejdeš do sedu. Môžeš si pomôcť rukami. Zvol akýkoľvek set ti je príjemný, skrížený alebo na pätách. Opäť si dáme ešte úklony, aby sme trošku rozhýbali bočnú stranu trupu. Tvoja ľavá dlaň stáva v podložke, pravou kreslíš oblúk a ideš tak ďaleko do úklonu, ako je ti príjemné. Pozor na rameno, nech ti neuteká zase hore k uchu, ale stiahni ho od ucha. Sedacie kosti ostávajú obe v podložke a pohľad môže smerovať hore k stropu. Možno je tam ten rozsah dostatočný a prejdeš až na tvoje predlaktie. Ak by to bolo nekomfortné, ostávaš na dlani. Pošli dých do pravej strany trupu. Super. A s výdychom prejdem teraz do stredu. Natiahnem sa čo najviac dopredu. A z tejto pozície prejdem na druhú stranu. Pravá ruka do jednej línie s bokmi. Ľava nakreslí oblúk a idem do úklonu na opačnú stranu. Obe sedacie kosti ostávajú v podložke. Rameno ľavé zaťahujem smerom od ucha a pozerám hore k stropu alebo k oblohe, ak cvičíš vonku. Zase si navnímam ľavú stranu trupu. Super, s nádychom prejdi tentokrát už na stred do sedu. Poď ešte spojiť dlane, prepletené prsty za zádami. Spoj lopatky čo najviac k sebe, otvor hrudník, tentokrát hlavne v tej vrchnej časti. Môžeš pozrieť aj nad horizont alebo hore k stropu. Nádych, výdych. Nádych a výdych. Super. Poď uvoľniť dlane na kolená, zavri si už len oči, kľudne zase zroluj ramena dozadu a lopatky po zádach, vytiahni sa za temenom hlavy. Pošli dých dole do brucha, do spodných rebier. No a tvoja krátka jogová pauza je za tebou. Poď s nádychom vytiahnuť ruky hore nad hlavu. S výdychom stiahni dole k srdcu. Ja sa budem tešiť od ďalšieho videa. Namaste.